Prekážky ma nezastavia. Som niečo ako ninja. Bojujem. A neprestávam. Babi! Mal som prísť na večeru môj dobrý kamoš a so svojou dospelou dcerou a ja si neprajem, že by si nás vyrušoval. Ale ja nechcem spoznať nového chlapca. Asi hovoril, že ideme babke. No však on má tiež babku. Nechcete si zahrať nejakú hru? Ja si zahrám. Hej? Tebe sa niekto páči, že? Jak vyzerá? Neviem. Babka raz povedala, každú tieseň líči pieseň. Láska, mám ťa rád, ja ťa milujem, ja si ťa zoberiem. Teraz mi neveríš, lebo mám vypité, ja si ťa zoberiem.